Rómskych študentov, ktorí navštevujú stredné školy v Prešovskom kraji, chce župa motivovať mimoriadnym štipendiom. Tak ich chce udržať na školách a pomôcť im zmaturovať. V rámci projektu chcú na to iba Rómom rozdať 100 000 eur. V Prešovskom kraji navštevuje stredné školy 1058 rómskych žiakov, najviac ich je v okresoch Kežmarok, Levoča a Prešov. Takto vyzerá trieda prvákov v strednej odbornej škole majstra Pavla v Levoči a takto zas ročník tretí. Na prvý pohľad vidieť, že medzi tretiakmi nie je Rómov. Tí masívne odchádzajú zo stredných škôl vo chvíli, keď im končí povinná školská dochádzka. Niektorí nedokončia ani prvý ročník, teda tí, ktorí už nie sú školopovinní, zanechávajú štúdium už počas prvého ročníka. Samosprávny kraj hľadá spôsoby, ako rómske deti udržať na školách. Jednou z ciest by mal byť projekt Cesta k lepšiemu vzdelávaniu. V rámci projektu by mali rómski žiaci dostávať motivačné štipendiá. Zásadou je, čím vyšší ročník, tým vyššie štipendium. Zároveň im chceme poskytnúť doučovanie v problémových predmetoch a kariérne poradenstvo. Štipendia sú motiváciou, veľkou motiváciou. Peniaze v každom prípade sú veľkou motiváciou pre rómskych žiakov. Ak podporu projektu schváli Rómsky vzdelávací fond so sídlom v Budapešti, od nového školského roka by niektorým rómskym žiakom v Prešovskom kraji k doteraz existujúcim štipendiám pribudlo ešte jedno. Ukončenie aspoň odbornej školy zvyšuje šancu rómskych žiakov nájsť si prácu, aby neskončili ako mnohí z ich rodičov, ktorí ju hľadajú márne. A pozrite, som silný a viem robiť aj napriek tomu, že mám základné vzdelanie. Marek Baláš, televízia Markíza.